Ahojte kamaráti, vítajte na našom novom videu. Dnes budeme hrať Rocket League s kamarátom. Čaute. No, my budeme hrávať 2v2, samozrejme casualky, lebo na kompetitívky si ešte netrúfneme. Však Matúš. Presne tak. Ideš na kontrolery? Áno, pôjdem na kontrolery. OK. Ty nebudeš používať klávesnicu? Nie. Nie. Trošku sa To sa bojím. stalo? Proti týme Team Friends. A to Schválne, že... Lebo zatiaľ, čo sme mali Team Friends proti sebe, boli dobrí, veľmi dobrí. Sakra. Dočekaj. Dobrá práca. Dick. Jednotný. Nice. To nebol Masty. Nebol, to som len tak v vzduchu trafil. Ale celkom pekne si trafil. Ďakujem. Aha, ja som neskipol. Kámo, ja som letím ďaleko. Musíš dodať rýchle. Ja som mal dobré recovery, ja mám výhodu. Ale vieš, čo som nemal dobre? Tyk. Kúd mám to. Dobre. Typek sa ale čestne dotkol, tak trošku som spanikrátil. Javka pre teba, poď. No, Nevadí. nemal som buď, Som vzadu, poď. Tvoja alebo moja? Tvoja. Tak nikoho. Tak moja. Nice. To som tu, kámo. Poď, tvoja. To som dokakal. Nie, pohodička. Tu dáš to. Keď tak som vzadu, to je v pohode. Dick. Poď. Nemal som boost, nemohol som nič robiť. Dobre. Netrafil to, tvoja. Nevadí. Ale aj vieš, že kto to netrafil. Dick. Musíš sa dať preč. Dal som to. Dick, to bola pek. To bol reset flick. Išiel som a skúšal, nevyšiel mi. A išiel ti. Kámo, Nehaj, gól. Do ríti. krásne. Pekný blok. Pekný feint. Vystrel! Dobre. Nemal som boost. Nemal som presnosť. Dobre. Kámo, to som sa skoro pokapal. Poviem pohodičke. Tak nič. Tento netrafil dobre. Tento to trafil dobre. Ja ešte lepšie, kámo. Som vzadu, nemusíš sa bať ničoho. Teda, mal by si sa, lebo ja som trošku... nič moc. Dobre. Môžeš dopredu, som vzadu. Kámo, to som netrafil. Dobre, že to netrafil. Dick! Máme také šťastie. To bolo šťastie brutálne. Nepodarilo sa mi nič hrať. A zatiaľ to nevyzerá, že Lolo bude nejaký ťažší súper. Hej, kámo. Môže byť, ale nebude moc silný. No, kámo, nebude dávať 3 velí, kámo, masty fliky, kámo, to je pohode. Áno, kámo. Sakryš. Ja som vzadu, to je pohode. Oni netrafia bránu, no, čo hovorím. To bude, nebude to centrovať, ja to budem centrovať. Kámo, ten čo urobil, kámo, ten ti jak nahral. Kámo, ja to trafím, traf to. Je tvoj. Ty si mi vyhral. To ja, kámo, ale ty si strelil. Veď to. Pozri sa. Kámo, to sme dali double strelu, aha. Aj ty Double si strela. strelil. Lebo si ma vyrazil. Ty. Nosák jeden očúvaj. Ale, aj oni dali koncít, že? Hej. Tak aspoň som ten playmaker. Nemám skoro žiadne pointy, ale stále ich mám viacej než oni. Dobre, ready daj.
Je to dobrá hra. Zatiaľ hej. Potom, keď sa nám bude dariť, môžeme ja a Matúš skúsiť kompetitívky. No môžeme. Ale neručím za to, že to dopadne dobre. Naposledy sme mali proti týme niekoho zo Zenovho týmu. Tak, Tento bude dobrý, lebo má iba bodku. a prečo by mal byť dobrý? No už sa trošku bojem podľa jeho pohybov. No, GG. GG. Toto. tak to sme GG, kámo. Počkaj, niečo tu. Už som tu. A to sme GG, ja ti hovorím, kámo. A prečo má iba bodku? Čo To znamená? je také naj. Skoro. Ani nie. Proti nám je týpek, ktorý očividne nevidel slnko už veľmi dlho. Tak... Pre normálnych je to proste klírnutie lopty, pre neho je to nahrávka. Aký masty, kúka, aký masty dal. Ja viem, to sa v vzdušnom veľmi často používa Mastiffy. To bol Mast, to nebol. Bol, kámo, na začiatku, ale potom, čo Ja áno, zakončil, to v tak to... strede, čo použil, to bol Masty. Krásny gol. To keby chytil, by som asi sa rozplakal. Ani nedávaj skip, ja som omylom dal. Ale má celkom dobrú kontrolu lopty. Má veľkú. Kámo, iba taktika, no a sme... Nerobil by som, no. Oh. To bol feint. Ja som... Bol feint. Dal som to do vzduchu. Yes, ja som dal epic save. To čo si traf... Dobre, oni sa trhajú, poď. Ďakujem. Typek do mňa vráža viac ako je v životu potrebné a spamuje trivela. To je trivela, nie? Netrafili dobre, ešte že kámo. On sa pokúsil o tento psychov pinch, alebo ako sa to volá. Vieš čo to je? Áno. To keby sme vedeli, tak my sme neporaziteľní. Ja menej som tam. A ja mám na chuja recovery, je mi ľúto. No. Počkaj, to ma zničilo? Čakaj. Sám Bohu, že on ma zničil. Áno. Ten gol efekt nás zničí, keď nás trafí. Do. Ja neviem. On to odpali. Lenže ja som bol vo vzduchu. Tam utekaj dozadu, kam. Rýchlo utekaj dozadu, ti odporúčam. To som pokazil, sorry. Toto sa ale nedá proti ním. On je dobrý proste. A to sme ešte nešli kompetitívky. To bude sranda. Inak, mám aj nejaké questy na to, aby si mohli ísť turnamenty? Dá sa... Nie, to môže byť normálny turnament. Typek Lilo, dobre, máš do tredy. Kamaráti chodia turnament normálne a dávajú to. Lebo mi tam ukazuje, že musím mať nejaké questy na kompetitívu. Neviem. Ten istý je proti nám, ale nie ten s bodkou. Aha. Dobra, ty si tu. Pálko jeden. Expert. Ja som expert, nie? Ty si... Legend... Ty už si lepší, kámo. Ty si... Lepší. Áno, ty si expert. Ale už som odomkol aj legendu. Mena legenda je Sakryš. Toto nebude ťažké. A ja si myslím. Ale... Možno prekvapí. Dobrý dribbling má. Mal, je mŕtvý. Tento má veľmi dobrú kontrolu, to sa mi nelúbi. Yes. Dobre, už som sa snažil doraziť. Tuto do... Dobre, mal. Ja že dáš mi hore.
Počkaj. Ty, že to dá? On to... Máš? Dobre. Pekná. Fenk. Fenk? Sakra. Pohoda, ono sa... Máš šťastie. Som ho fejkol, máš? Fake. Dobre. Poď. Pekný, pekný, pekný. Nice. Pekne, kámo. Vyslúžený titul, musím povedať. Ale aký trik. Ja videl som krátky, kámo. A to mi pripomínalo nejaký futbalový trik, že lopta ide jednou stranou a hráč druhou. To neexistuje taký trik? Neviem. To som netrafil má chyba. Ja som išiel dopredu. Ty to si... Ale dobre, To si už som videl. bol pripravený. Už som bol pripravený. Keby niečo. Tak buď pripravený. Bo ja som to opäť vyšťo. Kámo. Nevadí. Oba sme išli po tú loptu. A ani jeden si druhého nevšimol, čo? Počkaj, ja mám... Pane, Máš. nemám. Som vyblokovaný. Kámo, ja drgajú, oni strašne drgajú. Tomu ver. Dobre. Máš? Fejkol som ho. Ty... To nebo... Ja, že ho fejkneš. Sakra, máš. Mám, aj ty máš. Tomu ver, že nie. Ja som sa chystal a ty si to ale odrazil úplne iným smerom. Keby si sa toho nedotkol, by som sa dotkol ja. Dobre, to si ne... Máš! Tyk! To bol pekný. Kuku. To pekne saveol, to musíme uznať. To hej. Má to... Zabijak! A že epic save, keby si dostal toho sranda inak. Ja keby som dostal epic lose. Počkám, ešte, že dobrá. Odo sa to odrazí. A ty máš, krása. Poď, flip! Nemám boost, kámo. Nemám logiku, kámo. Dobre. Skôr, poď. On je taký lucky. Keby sa to nedotkol, je gól. To doma sotil, kámo, doma sotil. A ja som ti nahral dopredu. On je totálne lucky v týchto situáciách. Kámo, A to nemám. GG. Mám 2 góly, myslí, čo už. Ja, my sme vyhrali a že sme prehrali, kámo. Ja som slowpoke, hej. To zase také pomalé nebolo. Tak čo, Truf, ideme na kompetitívky? Po tomto. Toto je to. Výborne, bude sranda.
Don't be toxic. Elite Challenger a Holy Goalie. Mám internet špatný. Čiže... Musíš, Jakub. Pekná. Urobil som to, nebolo to Psycho? To bol pinch. Ale ten Psycho Pinch sa to volá. To není Psycho Pinch, Psycho Pinch to máš ďaleko od toho. To musíš robiť otočky so spodným motorom, k tomu musíš robiť masty a vtedy musíš robiť ten pinch. Psycho Pinch je keď to od zeme. Dick! To ako som sa do... Si nezobral boost. Ja mám boost. Sakriš. Ja už som išiel. No oni do mňa drgajú. Inak aj mňa drgli. Nahrávka, to bola nahrávka. Áno, ale išlo to do brány, kámo, tá nahrávka. Mňa vypojilo. Prečo? Neviem, internet či čo. Ja mám internet špatný či čo. Mňa absolútne nenapája. Že si v online hre. A čo, že si v online hre? Veď ja idem do online hry. Daj mi invite. Veď si so mnou. Ja nehráš, ale... Ani ty nehráš. Ja hrám. Mi ukazuje, že Pálko is in online game. No ja som online game, no. Mne to nejde vôbec. Kámo, takže musíš na mňa čakať asi, že? Škoda. Počkajte. Ako sa napojím za tebou? Klikni na mňa tam v lobičku, klikni na mňa a daj join to game, keď ti ukazuje. Počkaj, kliknem na teba. V lobičku a keď ti ukáže join game, tak daj. Ale už tam niekto je. Aj mne to seká, kámo. Máte tam iného hráča? Už je, kámo, ale seká mi to. Tak ja budem medzi tým, idem trénovať Masty Flick. Ja by som to aj líval, len dostal na chvíľku ban. Ja som nikdy skoro nedostal ban. Iba raz v živote som dostal. Liliana. Dal si už Masty Flick? Nie, ešte nie. Ešte stále trénujem. A ty si už masterol Masty Flick? Nie. Ťažké, čo? Je to ťažké, kámo, ťažké. Dobre, dali sme, že sa vzdávame. Takmer Idem som do tam labičky. asi. No, to som v labičku, môžem hrať. Čakaj. Som takmer dal Masty. Nepodarí mi. Teraz som už išiel na Masty len. Jakub, aj pozeráš majstrovstva sveta? Videl som pár dielov. Argentínu som videl aj Portugalsko. Pekne. Vtedy pozeral kamarát. Tak na mobile, tak ja som... Masty Flick. Taký, menej podarený, ale Masty Flick. Dobre. Pekne. Ideme tie kompetitívky. No, môžeme. Bola mňa sme cooked. Sme úplne cooked. Sme deep fried. Jak vieš, možno to dáme.
Bol si niekedy bronze player? Ja som už aj Diamond. No, tak v tom prípade aj ja mám na Diamond, podľa mňa. Myslíš? Kámo, ťažké, nie, Diamond je, ty odzískavaš body a body, kámo, to je ťažké vyhrávať. Keď prehráš minútu. Keď prehráš... Čo dač? Neviem. Není možné, že dám gol. Tyčka! Není možné. Sakrič. Ja som bol vo vzduchu. Keď v kompetívkach prehráš, minusuješ body a keď vyhráš, tak plusuješ body a ten druhý tým minusuje. Krásny gol. Musím išiel dorážať. Ale vidí, a nehovor mi, že toto nebol pekný. Podri, on mi nahrá dopredu. Pekný. Idem, zostan. Kam oni to majú presne vypočítané. Aha, ja som to mal tiež presne vypočítané, predtým než si to odpálil. To je dobré, že to má vypočítané pre nich. On to vypáli však. Choď, hraj. Zapoj sa do hory. Odpál. Kokos ten pekne dal, ne, že ne? Ver. Netrafil som. Kde máš? Koľko? Išiel ale na... Počkaj, on išiel na flick. Nie, kam, nie, on dribble, pozri sa, to bol pekný dribble, aha. Ale on sa pokúsil o flick. Lebo ten skok je na flick sa používa. Hlavne na masky. Ja používam skok na masky flick. Kámo, škoda, to mal prečítané. Zase. Musíš. Krás. To bolo, víš, aké šťastie teraz. Že to neodpálilo opačným smerom. Ale teraz to je nešťastie, kámo. Ja už som klikal to tlačítko na reset. A daj skip. To bol flick. To pod lock-in, lebo... Budeme to potrebovať. Jasné, kámo. Sorry. Asi zlá, že? No, sorry. Save mám. Aspoň dík. Krásna. Máme 2-2. A máme ešte asistu. Asistu. Normálne asi nezaslúžim. Pekný bol. Ešte ti pochváli. Áno, on ma vyblokoval, videl si to? Išiel som na airdribble, ale typek do mňa vrazil, ale aj do lopty. Jaj. To je hulvát. To keby bol gol, to bola, víš, aké sranda. O nie. O nie. Uhni. Videl si to? Išiel som mu robiť ten flinch, či čo je to? Dobrá. Vyblokoval si ich dostatočne. Áno, odpálil som to. Dopredu, máš to. Nemám. Mám, počkaj. Krásno. Jaj, počkaj, tračil som všetku rýchlosť. To som urobil ja. Dick!
Prosím, že máš? Kámo, nemám, ja som tam nebol. A kde? Počkať. Keď som bol za ňou, no kámo, pozri, kde som bol. Do mňa vrazil týpek. Máš. Máš. Mal by som. Máš. Však. Myslíš si, že máme výhru? Tam dva myslí. No to sa nedá, keď ma tlačíš dozadu. Chod dozadu. Dobre. Zachránil si. Krásna. Poď. Ja som úplne preč, ja som už išiel dozadu. Ja som išiel dozadu už. O nie. GG. Nie! No ale prečo? To je tak debilne načasovaná tá jednička vždy. Keď protivníci prehrávajú, to je hodinu, ale keď my prehrávame, tak to je sekundu. Reálne. Čo ideme teraz, normálne alebo kompetívky? Oddychovky. Dick, máš ty? To bol Masty, bol. Je si krepitie. Jasné. Inak, ak by ste vedeli, že či robíme nejakú chybu v Mastifliku, môžete nám kľudne dať vedieť do komentárov. Alebo chybu aj normálne v hraní. Dobre, som tu, môžeme hrať. Dick, takmer som dal flip. Reset. Lebo som išiel na Mastiflik a som sa dotkol týmto kapot, spodnou časťou auta. Už mi stačilo iba ísť toto hore a mám. Ale že ako, to už... Dáme casualky. Ty si dá normálne? Áno, casualky. Dobre. Vieš čo je casualka? Hej. Krásny bol teraz gól. Som urobil obyčajný flick a potom som úplne išiel rýchlo a dorazil a bolo to dosť rýchlo. A čo, ako sa máš? Celkom fajn. Česko proti Turecku, v World Cup ideme. Spole. Som obraje.
Ja... Dobre, double touch. Kámo, ty ich dáš aj sám, veď. Aj, myslíš? Počkaj, Slováci a najlepší Turci proti nám. No, najlepší by som je povedal. Či Slováci alebo Turci. Hlavne tí Turci. A čo sa týka Slovákov je. Jaký? Pozri toto. Si myslel, ja som utekal po to. To bolo šťastie, že? Kámo, strašné. Ja som si myslel, že sa mi to odrazí presne. A neodrazilo. Aj na to, že sa ti to neodrazilo vôbec. No. Ty tupý! Bro, to je unlucky strašne. Matúš. Tak, čo si dáš? Turek. Kámo, trafil na miesto lopty. Čáva. Tomu je Dobre, ľúto. odpal som to. Dozadu za mňa. Ja som to dal dopredu, ja že si tam. Nevadí. To myslím, že si tam nevadí. Tomu ver, ja som bol hneď pri tebe, ja som ti pomohol tam dať tú loptu. Nejdem. Díky. Super, kámo. A som stratil kontrolu. Kámo, nemám boost. A pohoda. A nie. Ja nemám že nič. Od boostu po mozgové bunky. Prosím ťa! Vysoká, kámo, moc vysoká. Ja som to... Už... Prosím ťa. Kámo, oni majú strašne šťastie. Prečo nemám písať inak teraz do chatu? To je zaujímavé, nemyslíš? Dobre, kámo, oni sú toxic. Hej. Dobre, poď lock-in, kámo, poď lock-in. Čiže keby toto bol gól, to by bol víš aké dobré. Au. Počkaj. Teraz on... Tvoja. Pekná? To bola nahrávka pre teba. Mal byť fake. Dobre, netrafí bránu. Čakruj. Obidva. Ja som to myslel. Že gól, nehaj, krásny. A na Ja to som sa to mám... nebol. A čo hovoria? A nie sú toxic. Sú euro 2000. Aha, sú toxic. Mohli by pridať easy. Chlapci, poďte. Poď, Jakub, Ja som nevadí? sa dotkol. Poď sa čo urobí. Ja som to tak vedel. To je jeho stratégia, spamovať toto. Ježiši, ale aký teamwork. Boost? Počkaj, ale ráne, ty si sa dotkol tej lopty. Ty si sa jasne dotkol. Ja som to videl, ty si sa klipol cez loptu. Dobre. Te máš šťastie. Má, veľké. Kámo, to si nemusel. Tomu ver, že nie. Díky. Aj na budúce. Kámo, nemôžeme sa drgať. Je to ťažké. Kámo. Ja som rád, ja už mám tú techniku na fliky takú, že iba flikujem. Ja už som to išiel vyhodiť do vzduchu. No. Ty si, ráni, tá lopta ma fejkla. Kámo, to čo je? Chápeš, že vystrem na bránu? Jasné, kámo, to... To nemá... Čo robia? Jednu vec som nepochopil, vždy keď to ide na...
To není. Díky. Pekná kámo. Troška centri, troška. A nemusíš troška. Nemám boost. Nemám nič, ani ja. Čo? Toto nastreli, bro, čo robí? Kámo, lucky, strašne lucky, im to... Ideme obaja do útoku, kašľať. No poď odpál to, poď Jakub. To je! To si ty Jakub, to si ty pole. Dorazil tento ale blbeček turecký. Ja Dobre, choď. To čo je? Musíš ty Jakub, musí tvoja. Až na to, že ja som stratil rovnováhu v strede vzduchu, takže... A GG. GG. Ja som zabudol, že je overtime. Som zabudol na overtime. Aj ty si zabudol na overtime. Ja úplne. Tvoja, Jakub, tvoja. Sakra, on do mňa Yes! Kľud, pohodička, 12 sekúnd to trvalo. Ale počkaj, toto si pozriem. Ja som ťa ešte... Ja som ťa trošku odklonil, aby to išlo do boku. Teraz typci určite rage'ujú. Určite, na 100%. Easy. Nejdeme ready, nejdeme. Exit to main menu. Ja som rád, ja už mám tú techniku na fliky takú, že iba flikujem. Ja už som to išiel vyhodiť do vzduchu. No. Ty si... Ráni, tá lopta ma fejkla. No, to čo je? Chápeš, že vystrem na bránu? Jasné, kámo, to... To nemaj... Čo robia? Jednu vec som nepochopil, vždy keď to ide na... To není. Díky. Pekná kámo. Troška centri, troška. A nemusíš troška. Nemám boost. Nemám nič, ani ja. Čo? Toto nastreli, bro, čo robí? Kámo, lucky, strašne lucky, im to... Ideme obaja do útoku, kašľať. A GG. GG. Ja som zabudol, že je overtime. Som zabudol na overtime. Aj ty si zabudol na overtime. Ja úplne. Tvoja, Jakub, tvoja. Sakra, on do mňa Yes! Kľud, pohodička, 12 sekúnd to trvalo. Ale počkaj, toto si pozriem. Ja som ťa ešte... Ja som ťa trošku odklonil, aby to išlo do boku. Teraz typci určite rage'ujú. Určite, na 100%. Easy. Nejdeme ready, nejdeme. Exit to main menu. A hotovo. Vybitý mobil. No. A... Tuto by som to asi na dnes ukončil. Ďalšiu časť natočíme na budúce. Vidíme sa, čaute. Čaute.